rastlinky. Konfliktoval ľubovník, ale tu v mladosti, potom som sa oženil. Pestoval som aj pytržlen a ten pestujem do teraz, lebo mám rád polievku. A najnovší know-how, ktoré som vynašiel, testujem nechty. Normálne nechtiky. Ako, nepestujem ich, že aby vyrástli veľké a pekné, Normálne, nechám tyto, čo si povedal, že... Nie ide o to, že... Ja som pestoval tam, pretržal som na to prišiel. To nezáleží na to, nejaká veľká mňa je chlapčí. Nezáleží. Nie? Ale jaký je ten kore? Čo mne vidí? A to je také na prekrejte, že ja som dojem kolejom. Som zistil, že najlepšie je polievať nie krnou a bohadnicou, ale mať krnou a bohadnicu blízko. Si to vylejem do kloša a len tak prechádzam. Nie, ja som myslel, že ma chcete okradnúť do mňa.
že mi ruky tu nameti, keď vás to vyjedá. On je tigidec, lamať nechceme, to je jeho bratranec, sám to lamač z Chorvátska. Ale to je, to on mi len hovoril, že ako ono máme nechtik, lebo nám sa stalo... Máte to nechtik? Máte to nechtik? Tam nevidíte, ako rastie tuto pred vámi. To je ono? To je krásne, to človek... Nechoďte tak nízko, bo to rastie do pospodia. Mami. Tá, a teraz rozumiem, prečo neho boli od začiatku.